No tak toto je Maťko Tkáč, ako trepe pičoviny, tak ho počúvajte, lebo je to slovenský reper. Ja nemôžem za to, že dnešná situácia na Slovensku je taká, že proste ideš more mokro noho do pičo. Kurva. Ale proste, musíš byť taký proste, že nemôžeš byť kokot, musíš byť dobrý na tomto svete, aby si ťa ľudia vážili. No proste, no hej, a ideš proste po ulici, hej, nejaký kokot ťa tu natáča, nič nevieš o ňom, hej. Ale proste ide furt, okolo teba svieti ti to do očí, hej. A ty nič, ty narazíš do 400-500 aut, hej. A proste ideš ďalej, kúšaďovi, on ti, nemáš jednu cigaretu. A nemá. No a proste išiel. A do piči, a zase, A pozri, na zemi je voda. ukáž to. Nasnímaj to. A proste, ja som ti šiel po ulici, ty koko. Ale hýbaj. Proste, nie. Išiel som ti proste, a tak som ti šiel, že som ti nahrával, som ti vlogy, hej. JS, hej, more, inak. Počúvaj ma tu, hej, chcem ma, počúvaj, tu ma, kúkaj sa na mňa, hej. Hej. Počúvaj, povedz ako aj tu nový text vymýšľame. Dobre. My nový text, hej, ako vymýšľame. Hýbaj. Poďme. Nový text vymýšľame, JS, more, nebuď kár 100 000 eur, album bude stať 5 eur, niekedy 4, ak nemáš peniaze. Poď rýchlejšie. Aby si mal na rožky doma, vieš, aby si mal počúvať a Lebo teraz sme kúpili rožky pri tom, hej. Tak musíš kúpili krapský šalát. Dneska sme si kúpili kokot. Fajnový bolákov, more, hej. A proste ty kokot, zabáčaj, more, hej. Ale no, ty kokot. Hej. A proste, aha, pesov zdraví. Ty kokot, nenatáčaj mňa. Natáčaj seba. Nadávaš si to. Počúvaj ma, ale nie. Proste ono, tá situácia dnešná na Slovensku je taká, že proste musíš si kúpiť JS album, aby si nebol od vecí. Kokot, voda všade, hneď. Neváď mi. Ale proste, ono to je tak, hej, že musíš si kúpiť album JS, počúvať tú dobrú muziku, hej. Texty ešte, peso bránu. No a proste boli sme ti, hej, more, natáčali sme ti všetko. Hej, nasnímaj. Dobre, poďme, hej. Ešli. Poď sem, peso. No, dobre, bojo. Lež piču. Hitler. No a proste, toto bude Ujo Šajdak dneska. Dneska tu bude, máme tu rozhovor s ďalším tým, hej. Rozhovoristom, teda spevákom, hej. Fiterom, hej. To bude interview. Ktoré bude proste také, aby si sa nemusel bať, hej. Klopí klop, hej. On tam má tmul, si asi honí. Ono to je tak, hej. On není doma, kámo. Nie, musí byť doma, hej. No vidíte. Už to zasvítilo, hej. On poje ku dverám. No, Je doma Paťo? sprchuje sa. Okej. Idete dnu? No jasné. Otvorím. No dobre, idď. Na záchod. On sa sprchuje, hej, teraz. Môj číter. Ale proste, na chvíľku to stopni, bráško. Dokument bude pokračovať za 5 minút, hej. Nech nebuď kár, hej. Dobrý deň. Dobre, stopujeme. Dobrý deň. Proste musíš byť natáčal. Leperom. Olenový. Holenový. Hej, tak sprche, viete ako. On je veľmi pekný, hej. Ty Sám. Nie, počkaj. Pokračujeme za 5 minút. No ukáž sa. Jaký fešačisko? Čo máš? Ale proste, no. Čo máš za babu na Nový dokument máš, hej. Prichystaný. Nové diely, hej. A proste ide. Všetko je správne dobre. Takže dobrý deň, hej. Tu je gitarista slavnej kapely Metallica, hej. Niekde 100 000 eur. Tu ma pozri, tu má proste, hej, no ma nie. Tu je, pozri, tu je Hitmakeris. To je Batmanis, hej.
Či opiči? Nie, ja som triezvy, ja som naspidovaný. Kde ste boli, ťa Peťa hľadá, Maťo? Už piči. Nič, hej. Tak teraz daj záver, lebo už končíme, ide sa nahrávať aj texty Braško Vieťako. Bez kousy. Pri nej tak ako dovidenia, hej. Ulica navždy. A 100 000 nebuď eur kúpi si tento album, hej. A podpor dobrú, hej, hudbu, dobrý večer, dovidenia. S pánom Bohom, aj Šajdákom, aj Tech Team, aj Jonathan Pac, hej. Johnny Kapela. Už piču. Nebuď 100 000 eur, dovidenia.